Šamajová. Tak to bola naša kamarátka Majka Šamajová, ale nie len ona, ale aj nasledujúci hostia majú naozaj veľmi radi hudbu a ich doménou je ľudová hudba. To, že tak krásne vyzdobili túto sálu, ste si určite všimli, pripravili pódium, ale oni okrem toho aj veľmi radi spievajú a pochádzajú práve z tejto obce Výčapy Opatovce. A to, ako sa žije pod Zoborom, nám práve teraz príde zaspievať skupina Podzoborskí heligonkári.